ukážu vám, jak auto pojde po dráhe. Takže začátek je tu. Takže musím ho zapnout. Na strche. Tak, je po dráhe. Tu. Tak. Urobím 2 kola. Takže no bude ještě jedna. Takže počkajte, stopnem na chvíľku. Musím to pretočiť. Takže môžem zapnúť. Tak, pôjde trochu inou cestou. Otočí sa. Tak. Tu pôjde zase tým okruhom, akurát na druhú stranu. Takže, tak a to je celé. Ahoj.